Ja, ty si dnes nejaká rýchla. Poďme už. Vy máte doma Angelu. Dneska si Julka vymyslela, že má sestru. Všetkých nás klamala, aj pani učiteľku. Viki, nie je pekné niekoho posudzovať, kým si neoveríš pravdu. Ale veď ja si ju overujem. Prišla k vám Julkina sestra Angela z Popradu a vyzerá ako Julka? No, predstav si, že áno. A má 8 rokov a pomáha vám so zvieratkami? Hej, presne. Obľúbené zvieratko? Psík. Tatušo, koník. Koník. A čo robí najradšej? Najradšej kreslí. Ale myslela som vonku. Vonku sa najradšej bicykluje. Tatušo, jazdí na koni. Aha, áno, áno, jazdí na koni. Vieš, ona má vlastného koníka. Doma? Nie doma, v stajni. To je úžasné. Možno by sme si mohli niekedy ku koníkom urobiť exkurziu. Čo? A Angela nám porozpráva, ako sa o toho svojho stará. No, to žiaľ nebude možné, lebo ten je koník je strašne ďaleko, on je až v Poprade. Aha. Hop. Tatušo, môžem ťa objať? Ale jasné, že môžeš. No. Ďakujem, že si sa zastal Angeli. No, tak nemáš za čo. Ja som iba nechcel, aby Angele bolo s nami zle. A vďaka tebe sa necíti. A ináč, nevieš, dokedy tu Angela s nami chce byť? No, nie. Prečo? No, lebo pak som rozmýšľal, že či by sme spolu nekúpili lístky na vlak do Popradu, alebo k babke, alebo tam, odkiaľ k nám prišla. Hm? Nech tu s nami ešte zostane. Ale ja si myslím, že jej už veľmi chýba babka. Asi máš pravdu. Aj ty si to myslíš? No áno, ale potom musím dostať druhého súrodenca. Pipi, o tom, či súrodenec bude alebo nebude, nerozhodujú deti, ale ich rodičia, vieš? A ako sa rozhodol môj rodič? O tom som tiež predsa hovoril, že ešte som nad tým neuvažoval. Tak potom tu Angela ešte zostane. Ty ma vydieraš? Nie, len nechcem byť sama. Nekakaj tam. Poď sem. Julka! Julka, okamžite poď sem! Julka! Áno? Čo má toto znamenať? Tento neporiadok a prečo si sem priniesla tieto šteniatka? Hm? Som ich sem nepriniesla. Julka, som na teba veľmi nahnevaný. Prečo si ich sem priniesla? No, to ja nie. Áno, a ty nie? A kto to bol? Angela.